Cyklus podujatí pod názvom Zámocké leto 2016 ponúkol 31. júla ďalší hudobno-zábavný podvečer. Nedeľa na ľudovú nôtu prilákala nielen tých skôr narodených, ale aj mladších. Hrať a spievať prišli záhoráckí heligónkari a ich hostia. Na záhorí svietia hviezdia, sme zasieravé, dnes vám je ešte krásne. Dobrú náladu vám v sebe oddá, vysíš nám by, môžete zasievať. Záhoráckí heligónkari rozdávajú radosť svojimi pesničkami už štvrtý rok. Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák patria k pravidelným účastníkom rôznych kultúrno-spoločenských podujatí vrátane zámockých pivných slávností v Holíči. Nedeľu na ľudovú nôtu spolu s nimi prišla návštevníkom spríjemniť štvorica hostí, reprezentujúca svoj región. Vlado Michálek rozoznel priestory zámockej vinárne pesničkami z okolia Skalice. Andrej Londák zanútil mijavské kopaničiacké melódie, Anton Pulman a Elo Štepanovský potešili piesňami od Senice. Podujatím sprevádzal od moderátorského mikrofónu Ľudovít Kuba. Vyše dvojhodinový program plný ľudových pesničiek spestril vedomostnou súťažou, ktorá otestovala znalosti a najmä pozornosť prítomných návštevníkov. Správne odpovede na otázky organizátori odmenili vecnými cenami, ktoré venovalo mesto Holíč a účinkujúci záhoráckí heligónkari. Zámocké leto pokračuje v sobotu 13. augusta podujatím nazvaným Night Party. V zámockých vodných valoch čaká na návštevníkov nočná zábava pri hudbe, opekanie a grilovanie, ohňová show, exhibícia zorbingu a nočné člnkovanie.